Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute, ďalšie videa v tomto videu. Tu máme novú FIFU, áno, presne tak, novú FIFU. Možno si hovoríš, čo, veď nová FIFA bude až o nejaký rok. Nie, toto je nová verzia FIFA na next gen konzole, čiže PS5, Xbox Series X a Xbox Series S. Práve teraz vyšla, mala výsť až v piatok, ale vyšla vo štvrtok, vy to vidíte ale v piatok toto video. No a aby ste mi verili, tak napríklad, keď si dáme, že verze hry túto, tak môžete vidieť PS5 plná FIFA 21. Môžem si zahrať aj stále tú PS4 verziu, ale toto je PS5 plná verzia hry. No a napríklad, čo je tu nové, je, že môžem rovno stade to napríklad ísť do FIFA Ultimate Teamu. Hej, toto napríklad nie ani na Xboxe, to je čisto na PS5, že proste môžeme rovno ísť do Ultimate Teamu, nemusím zapnúť celú hru, ale ešte som ju ani raz nezapol, takže ideme ju úplne prvýkrát spustiť, uvidíme, ako rýchlo sa načíta, zahráme si môj prvý zápas a všetko proste uvidíme po prvýkrát, takže poďme sa na to pozrieť, fakt som zvedavý hrozne a proste let's go, OK, OK, ten loading time, OK, idem dosť rýchlo sa to zapína, OK. Dobre, teraz ma to hodí asi do nejakého zápasu prvotného, odhadujem, ale ten nejdeme hrať. OK, dáme to tento trailer. To už sme videli, by the way, to už sme videli tento trailer. Proste vidíte, že graficky to vyzerá super. Hej, toto možno budeme vidieť pred zápasmi, že proste príde autobus hráčov a tak ďalej, takže to je cool, ale hovorím, toto už sme si na druhom kanáli celý trailer pozerali, takže poďme ďalej rovno. No nič, takže OK, toto je prvý pohľad, čo vidím na túto hru, graficky to vyzerá fakt dobre. Zmenili menu trošku. Hej, font je iný, túto údaje o zápasu a tak, takže je to spoznateľné trošku. Vidíte dole vľavo, tie tlačítka sú inou farbou, takže takto viete rozoznať v menu, že kto má next gen verziu a kto nie, na PS5-ke konkrétne. OK, takže môžeme vidieť, sme v menu a aj to menu vzadu je animované, takže malé detaily sú proste trošku zmenené. Hej, že vzadu sa to proste tie veci sa tam hýbu, takže takto viete asi spoznať tú next gen verziu. OK, no a poďme proste do Ultimate Teamu rovno, takže malo by byť všetko proste prevedené, mal by som mať všetko zapamätané. Čiže mal by som mať všetko môj tým, všetko proste, všetko z Ultimate Teamu a Volty sa všetko prenáša. Takže poďme sa pozrieť, či je to tak. Jop, je to presne tak, takže OK, no. Takže hovorím, takto na prvý pohľad to asi nespoznáte. Spoznáte to fakt len tými tlačítkami vľavo dole. Hej, že je to proste nové. No ale tak poďme sa pozrieť dole. Tým máme všetko náš, jop, všetko vyzerá rovnako. Hej, môžeme vidieť, takže pohodička. OK, no a tu môžeme vidieť rovno aj nastavenia, že užívateľské nastavenie vibrácií, čiže ten PS5 ovládač DualSense by mal mať proste lepšie nejaké také vibrácie a haptiky, čiže uvidíme, aké to bude, nechám si to zatiaľ rozšírené a proste mali by ste cítiť vraj každú prihrávku, každú strelu, proste všetko by ste mali cítiť proste v rukách vo ovládači, takže poďme sa pozrieť, aké to bude, nastavil som si všetky nastavenia, ideme do Rivals, no a let's go. OK, no nič, našla nám to super a môj prvý zápas na PS5-ke bude proti dosť dobrému typu, má vieru a zanetu, ty vole. A sme v zápase. Čo ti dáva? Veď som ani nestihol tým pozrieť. O môj bože, OK, tak to bolo rýchle. No nič, môžeme vidieť. Tá grafika náhodou, kamo. Myslel som si, že nebudem proste vidieť v tom rozdiel, ale ten trávnik je úplne iný. Hráčov samozrejme nevidíme až tak blízko, ale vyzerá to krajšie, akože treba povedať, vyzerá to krajšie. No a OK, ja cítim, aj keď bežím s hráčom, normálne, ľudia, nemám to vám to ako ukázať, alebo jak to povedať, to budete musieť cítiť vy sami. Jednoducho, každý beh, proste každý krok hráča cítim vo vladači. Úplne len tak jemnučko, ale cítim. To isté každú prihrávku cítim, proste cítim to jednoducho, ako keby tú loptu, hej. Že proste čím silnejšie do nej kopnem, tak to cítim, potom keď proste sa pretlačujem túto s hráčom, tak som to cítil práve. Je to veľmi, veľmi zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Poď, vyskúšame to nacentovať na Ronalda. Poď, Cristiano. Poď, ešte. Kylian Mbappé, finesse shot. Ešte, doražka. Ó, oblakita. OK, a inak, aj tieto R2, L2 tlačítka sa ako keby sťažujú, hej, že proste ten, neviem, jak sa to volá, tá funkcia. Ale proste musím to niekedy ťažšie stlačiť, keď proste neviem, pri akých situáciách ešte konkrétne to je, ešte som to nespozoroval, ale proste niekedy sa mi stane, že musím to ťažšie stlačiť, ako keby, keď proste asi, neviem, sa idem pretlačiť cez hráča, alebo proste, chápete ma, no, nechápete asi, ale to, fakt sa to ťažko vysvetľuje, keď nemáte v ruke ten ovládač, hej. Aj, to bude prvý gól. Jo, dostávame prvý gól, tak poďme sa pozrieť na prvú oslavu, ak sa to pozrie. OK, toto je normálna, ale viem, že sa dá urobiť taká oslava, že to proste vyzerá trošku inak. No, šup! Ježiš, toto je môj prvý gól na novej konzoli. No a je to tam, Mbappé, fakt. Krásny začiatok, ľudia, do novej FIFA. Nádherný začiatok. Inak už som zistil, jak to je, čiže keď prihrá hráč alebo vystrelí pravou nohou, tak to cítim v pravej časti ovladača. Ak to spraví ľavou nohou, tak to cítim
v ľavej časti ovládača. Takže tak fungujú tie vibrácie, ak by som vám to vysvetlil. Poď, tam je Kylian úplne voľný. Poď, toto musí skončiť gólo. Máme tu aj Ronalda, máme tu Kyliana. Let's go. Poď. Kylian, ball roll. Kylian, je to tam, toto je náš druhý gólik. Poď, zaoslavujeme si. Nádhera, zaplaveme si. Krása. OK. No nič, ale ten ovládač robí také divné vibrácie, keď oslavujem. Neviem, čo to má znamenať. Či to má ako keby naznačovať, že skandovanie fanúšikov, že ako keby sa otrasia celý štadión, alebo neviem. A teraz aj napríklad zapískanie rozhodcu som cítil, že ten, proste zaujímavé je to, hej, ale možno prifúčem si to vypnem. Ešte neviem. Každopádne, no, takto vyzerá náš prvý polčas vo FIFA 21 na nových konzoliach. Poďme rovno do druhého. OK, už som zistil, jak funguje to, že prečo sa mi niekedy ťažšie stláča sprint. Keď urobím skill, tak vtedy sa ťažšie ako keby rozbieha ten hráč, ťažšie sa mu rozbieha a vtedy to musím silnejšie držať tú R2. Takže, ako hovorím, je to zaujímavý pocit, ale asi si to napríklad prifúčem, zvypnem, lebo predsa len to bude podľa mňa trošku nevýhoda, viete, že ako dobre, áno, je to trošku realistickejšie, ale v rámci kompetitívneho gameplayu to asi nebude prínos, skôr to bude ako keby nevýhoda, že budem musieť niečo ťažšie stláčať a rýchlejšie sa unavím, chápete ma? To nebol offside? To nebol offside, Ronaldo, 3-1. Úplne som čakal, že to bude offside. Každopádne nebol to offside, no nič. Môžete si zase vychnúť nejakú tú oslavu, trošku lepšie grafické spracovanie Ronalda. 3-1, pome. Počkaj, tak možno to není po skilloch, lebo teraz som to práve cítil. Ono, viete, kedy to asi je ťažšie stlačiť ten sprint? Keď váš hráč je unavený, keď proste tá biela čiarka je väčšia a znamená, že ako keby dlho už behal, chápete, že už sa vyčerpal ako keby. Čiže proste napríklad dlho bežíte za sebou, napríklad celé ihrisko prebežíte a potom sa musíte vrácať s tým hráčom, tak vtedy sa vám to ťažšie stlačí, lebo je ako keby vyčerpaný v danú chvíľu. Rashford! Nebude to štvrtý gól. Pod Neymar, ideš sám na branu podať štvrtý gólik. Neymarito, ball roll, to mal byť ball roll, bro, čo to znamená? To čo bolo? No tak, prihraj to na Kyliana, ten naspäť na Neymara, Neymarito, tento raz dáva štvrtý gólik. Let's go, no nič, ukážeme nejakú oslavu. OK, môžeme vidieť túto nádhernú oslavu. Trošku lepšie grafike, dobre, super. Čo, ide rádi rage quit? Nie, ide asi striedať. Poďme striedať aj my poprvýkrát. Dáme Mahre, tak nejdeme striedať. OK, no nič, 4-1 rage quit, ľudia. Takto končí môj prvý zápas vo FIFA 21 na novej konzoli. Stretli sme asi nejakého slabšieho supera. No a čo vám poviem, ako by som to zhodnotil? No, gameplay je v podstate rovnaký, s rozdielom toho, že sa mi zdá možno trošku pomalší, trošku ako keby nejaké také realistickejšie animácie hráčov v tomto zmysle. Hej, nie je tam nejaký veľký rozdiel v gameplay. Ale hneď na prvý pohľad vidíte tú textúru ihriska napríklad, hneď vidíte na prvý pohľad, že vyzerá to krajšie graficky, facey hráčov a tak ďalej. Proste graficky je to fakt veľmi pekné, to treba uznať. No a potom tie veci v rámci ovladača, je to zaujímavá experience, ako museli by ste si to proste chytiť sami do ruky, neviem vám to proste slovne opísať, jednoducho cítite prihrávky, cítite strely, cítite keď oslavujú fanúšikovia, cítite keď rozhodca zapíska zápas, cítite keď sa pretlačate s hráčom, potom keď proste potrebujete po nejakom skille, keď sa proste hráč napríklad unaví, alebo keď dlho behal a chcete proste šprintovať ďalej, tak musíte stlačiť silnejšie to tlačítko šprintu, aby ste proste cítili ako keby, že ste unavení reálne na ihrisku. Hovorím, je to pekné pre takých casual hráčov a pre niekoho, kto napríklad hrá kariéru. Hej, možno sa napríklad ja do svojej kariéry zapnem, ale myslím si, že na Ultimate Team, na Rivals, na Foot Champs si to asi vypnem a nechám si iba tie základné vibrácie, čiže keď vystrelím, keď proste napríklad brvno trafím, to čo máte vlastne na PS4, dá sa povedať. Takže o nič také hrozné neprichádzate, tí čo ste na proste PS4 a Xbox One a vlastne aj na tom novom Xboxe nemáte tie vibrácie, nie je to podľa mňa niečo, čo by sa vám zišlo vyslovene do Foot Champs, je to akože, je to cool, ale myslím, že to takého možno single player gameplayu. Oni super, odomkli sme si tu aj loptu novú, Kobliha, wow, this is my son. Aha, super. Prečo mi práve Volkautol Busquets, ktorého mám v duplikátoch, nezaradený? Prečo mi práve Volkautol Busquets, keď som klejmol Koblihu? A Kobliho mi to nedalo. Tú loptu. Dobre, neviem, čo sa práve stalo, ale whatever. No nič, ľudia, hovorím, toto bolo prvé video z proste akože tohto. Z novej Fifi na novej PS5-ke. Dajte mi vidieť, čo si myslíte vy graficky. Neviem, ako to vy budete vidieť na videu. Ja som ako videl a proste hlavne ten rozdiel na tom ihrisku a aj trošku lepšie textúry hráčov a tak ďalej, ale hlavne to ihrisko vyzeralo inak. Takže dajte mi vidieť, čo si vy o tom myslíte graficky, keď ste to tak videli, prípadne tí, čo ste už hrali na PS5-ke alebo Xbox Series X, dajte mi vidieť, čo si vy myslíte o tom gameplay a tak ďalej. No a tak, to bude všetko.
túto víkendovku hovorím, už idem hrať teda na tomto novom gameplay, proste v tejto novej hre, takže som zvedavý, jak mi to pôjde. A tak, takže budem dávať keď tak viac veci na Instagram, takže ma sleduj a to bude všetko dnešnému videu. Ak sa ti páčilo, daj tam like, daj tam odber, zapni si notifikácie, aby si nezmeškal ďalší content. No a to bude všetko odo mňa k dnešnému videu, ja sa s vami lúčim a čaute.